Takže vítajte u dnešného videa. V dnešnom videu si ukážeme secret tejto hry. A ako prvý secret si ukážeme. Ak sa pozriete tam hore, tak vidíte, že tento doktor, to asi väčšina viete. A k tomu sa beží aj ďalší secret. Že vy keď sa hýbete, on sa na vás bude stále pozerať. Bude proste hýbať hlavou. Čo je veľmi divné. Ďalší secret je, že vy že keď... Čo si myslíte, že robíte? Ti to dva typovia. Vám povedia nejaké, vidíte? Nejaké zaujímavosti napríklad. Alebo toto. A potom tu môžete vidieť, koľko máte ošetrených pacientov. Ste možno nevedeli, že tu môžete vidieť. A potom tu máte ešte, koľko ste prežili. To sú prvé 3. A toto sú len 3 zaujímavosti z asi 50. Takže stop. Ako ďalší secret si ukážeme, že ak máte viac ako 4 šíp, môžete dať takto. Skip Doctor Dialogs. A toto je 4. secret z dnešného videa. Teraz sa počkajte. Teraz chvíľu počkajte, budeme v hre a tam si ukážeme secrety ďalšie. Ako prvý secret si ukážeme. Čo? No, najprv potrebujeme no, zatiaľ sa si žiadny secret tu na začiatku. Ako prvé si môžeme ukázať, že vlastne som videl, že sa dá dostať takto. A tu sa dá prebugovať takto von, keď sa vám to postaží. Ale je to dosť ťažké. Extrémne ťažké je to. A proste chcem ich prebugovať. Dobre, takže ako... Je to ťažké, ale nie. Ďalší secret je to, že... Ďalší secret je to, že môžete strhnúť tento plagát. Dobre, a keď... A tu vám píše, že musíte mať... Ten vám dá ako sa to... Latiu. Ak ho, neviem, na asi 12. alebo nejakom takom šifte. Teraz zatiaľ ho ošetríme. A. Dobre, room 2. Necháme robiť tohto. No. A potom, že vy môžete zobrať kávu. A môžete ju takto, keď sa dvakrát napijete, a môžete ju dať ten posledný dušok. Barneymu, a on to aj tak zoberie. Potom. Ďalší secret je, že to asi musíme trošku porobiť, nechcem to. Toto si chvíľu počkajte, ozvem sa vám, ako budeme mohli urobiť. Ako ďalší secret je, že napríklad, že za tieto výplatu môžete dostať aj tieto coiny. A ako hneď ďalší je to, že aj keď vy urobíte možno, keď urobíte jedno v tomto a polku toho druhého, tak nebudete bez toho, keď ten druhý proste jak je, že no tak. Dobre, teraz sa pozrieme. Dobre, takže to ide do room 5. A tu, jak vidíme, je tu ďalší. Toto sú anomálie, samozrejme. A ďalší secret je, no, tieto oči, len som chcel poprosiť. Vy si môžete zobrať toto sirup. A máte, a ona odíde. A teraz, že keď, čo robiť, keď ste omylom pustili anomáliu? No, alebo, ja vám ukážem, čo sa normálne stane, keď ju necháte. A potom, že vy môžete dať zlý liek, keď mu dáte. Ja mu dám teraz dobrý. Ja mu dám proste mastičku. A to sa stane presne. Sú variácie možnosti, sa môže stať napríklad rituál.
To vyzerá normálne. Takže chvíľu iba počkám. Vidíte? A toto je ďalší secret, rovno rýchlo, nech on... Nie, kde ho on nesie? Kde ho on nesie? On je hlúpy. Nie, prečo to urobil? Čo? On je hlúpy proste. On ho mal vyhodiť do koša. Bo sa dá. Ja ho tu ošetrovať nebudem. Ten hlúpec. A pozrite, ja som pustil anomáliu a nič sa nestalo. To je veľmi divné. Takže čo to vôbec znamená, že nič sa nestane, keď pustil anomáliu? To bude ako... Proste... What? Nedáva žiadny zmysel proste. A ako ďalší si kýzneť, máme to, a že keď sú tie oči presne, si môžete zobrať iba to. A samozrejme pouzdajte odber. A ako budem vám to míňať, ale hotovo. A teraz vám to už nemíňa. Ja si chvíľu počkám. A ako ďalší secret je to, že vraj tieto oči tu nezmysnú, aj keď to tam dáte. A že tieto oči sa hýbu, stále pozerajú na vás. To väčšina z vás asi nevidela. A ďalší secret je, že môžete vidieť cez to sklo. Že to nie je úplne celé metre, ale že to môžete vidieť. A takisto aj toto. A ak múte runfastkou, tak môžete toto, keď si dáte veľa runfastkov, môžete toto prebehnúť. Ale musí byť možno 6. OK, ďalšie. No, takže ďalší secret je, že keď si tu niečo kúpite, proste, vždy, keď je tam čokoláda, kupujte čokoládu. Fakt sa vyplatí. A máme Shift 3. To je 100% úplne normálne. Vôbec to nie je anomália. Niekto to môže si nechce myslieť, či toto je anomália ešte aj. Nie, to čo urobil? Čo? On normálne vyhodil klasického pacienta, čo nebol anomália. Kde ho vyhodil? Že zavrel šatrc. Akože on je hlúpy. Taký je veľa idiotov. Ešte takto ho postrelil a potom ešte som vám chcel ukázať. Aby som mal taser, môžem zabiť radšej, musím získať Shift 4. No. Dajte, Barney, vy sa dvakrát napijete. 2. A teraz mu to môžete dať aj takto. Pozrite. Blade. A mimochodom vedeli ste, že Barney je vrah? Takže ďalšie secret si teraz úplne neukážem. A teraz musím ešte ukázať, čo sa stane, ak ešte zabijete anomáliu, napríklad, a nie anomáliu, ale normálne zviera, ešte predtým, ako vojde do toho, tak nám to nezaráta, on nám to počíta 15 sanity. A teraz dám boosty incorrect. Vidíte? Ja mu to nebude vadiť. To bez neho nedám. Ja dúfam, že on nevidí, on keď odíde. A na mne strieľa. Máme 100. A teraz ďalšia vec. Vedeli ste, že nejde mať na 100% sanity? Ide. A nič sa nestane.
ďalšia vec. Pozeraj, to je klasické foto, takže neviem, čo s nimi. Čo mu vadí ako? On je úplne, že... On je normálny úplne. Nie, prečo odišiel? To odišiel. Pač, normálny. A obon mu zatvára. Ty hraješ s Tam vošiel. A toto tu, pozerajte. Len vy, keď vám stačí počkať. Alebo si čakáte iba. A potom budete mať iba rozbité sklo, až ho vôbec nevadí. Ja mu to proste dám. Bumštíka. Že je to klasický Barney. Ale 2-krát za jeden shift Barney. Šialenosť. Na to je šanca tak 1%. Dobre, dúfam, že on nie je hlúpy a že sa 2-krát napije. Tak a daj mu to. Áno, super, on nie je normálne hlúpy, ten človek. Dobre. A toto bol len ďalší secret, že vy ho tu môžete proste nechať. A toto je ako divné. A toto je ďalší secret, že toto tu hovno môžete odstraniť týmto. Dobre, ja idem urobiť týchto tu, čo sú v tej rume. Ja musím počkať ešte potom na... Tak budeme mať taser a to bude jeden z posledných secretov a ešte tam ich predsa len pár bude. Takže termo. Hotovo? Prosím, že už budeš v 4. Stále nie, koľko ešte. A čo nám tu nechal Barney? Don't open. To vzredil mi trošku. Barney je trošku... Room 6. Chvíľu, počkajte. Počkaj. OK. Máš tam peniaze alebo tu. Dobre, dostali sme toto a teraz si zoberieme taser. A ideme skúsiť. Je pravda, že môžete taznúť človeka? Nie je. Rob mám svoje. Ha! Už som mu to dal. A ako posledný secret je to, že keď bude Barney samozrejme zase. A teraz si ešte počkáme na Barneyho, čo sa stane. Dobre, snažíme sa zistiť, čo sa stane, keď Barney príde na 3. krát. Pretože on teraz by mal za... Take off picture me. Jasne, máme si ho vyfotiť. Ako? OK, ďalej. No. Tak. OK, toto... Máme to. Teraz by mal prísť Dugman. Taký Darkman. Poď sa. Mám to dosť. Nie, ešte jeden. No nič, ešte neprišiel. Ale Ale... ideš sem. Nie, ešte nie. Ja počkám. Akože, no. Ja tu idem za chvíľu avkovať. To chcem s tým. Konečne nám prišiel Letiu. A kde ho on dal, ako toho mŕtvého? On to pustí za môj pacient. Na Max? Aha, to sa nič nestane. Chlapáci, Čo?